deň prajem všetkým. Veľmi ďakujem všetkým rečníkom v prvom bloku, pretože pripravili úplne úžasnú atmosféru a oni zrejme vedeli, o čom budem ja hovoriť, pretože pre mňa špeciálne pripravili perfektnú pôdu. Budem hovoriť o motivácii v súvislosti s učením, o kreatívnosti, o prepojeniach, o strojoch, ktoré na to môžeme používať, o webe a samozrejme všetko v súvislosti s človekom. Asi netreba nikoho presviedčať, že učenie je jedna z najzákladnejších vecí, ale možno to nie je až také zrejme, že bez toho, aby sme chceli, bez motivácie to nejde. Ja som presvedčená, že motiváciu treba pri každom učení a mnohokrát ju prijímame bez toho, aby sme si to vôbec uvedomovali. Prijímame ju z prostredia. Mnohokrát ju prijímame od ľudí, ktorí dokonca za to berú plat. To sme my, učitelia. A motivovať veľa ľudí je skutočne veľmi ťažké. Motivovať takých ľudí, ako ste vy, by mohlo byť ťažké, ale myslím si, že nie až tak, lebo vy ste vedeli, prečo sem prídete. Ale motivovať ľudí, ktorí vám neprídu na prednášku, to naozaj nie je jednoduché. Mohlo by sa zdať, že keď chceme naozaj dosiahnuť úplne perfektný výsledok, tak by sme mali mať jedného učiteľa, jedného žiaka, perfektný prístup. Predstavte si, že polovica z tejto miestnosti by boli učitelia, povedzme táto. A táto druhá by neboli. Fungovalo by to v spoločnosti? No, bolo by to nádherné, ale asi by tá jedna polovica neuživila tú druhú polovicu. Takže celkom takto nie je. A takto to nejde. Máme ale množstvo iných vecí a pomocok. Som presvedčená, že tu v tejto sále, dole aj hore, je niekoľko stovák strojčekov, počítačov, ktoré dnes už majú skutočne pomerne vysokú výkonnosť a keď sa ešte prepoja s internetom, tak nám umožnia veľké množstvo maličkých, šikovných, neviem, či inteligentných, ale možno niektorí tomu tak hovoria, učiteľov. Čiže mohlo by to fungovať. Môže teda stroj zastúpiť učiteľa? Môže ho nahradiť? Zlá otázka. Napriek tomu, že mnohí si ju kladú, ale kladú si ju väčšinou tí, ktorí sa boja. Mám mnoho kolegov, ktorí sa tohto doslova boja a boli veľké diskusie o tom, že či vôbec umožniť, aby sme tie stroje mohli používať. Našťastie je veľa takých, ktorí rozmýšľajú inak a našťastie vývoj je taký, že toto nebolo možné, aj keď všetci vieme, že ľudia sa vždy nejakým spôsobom strojov báli, pretože sa báli o svoju existenciu. Ja sa pozriem na to z tej druhej strany. Z tej strany tých, ktorí sa tie strojčeky neboja vymýšľať. Tá história má už nejakú stovku rokov. Asi prvý, ktorý do nej významne zasiahol, bol Sidney Pressey, ktorý vymyslel taký úžasný stroj. On bol taký veľký, kovový, mal tam gombíky a dalo sa s ním testovať. Testing machine. A ten gombík stlačíte, bol to jednoduchý single choice. Keď bolo to dobre, tak ste sa posunuli na ďalšiu otázku. Keď to bolo zle, tak ste museli skúsiť inú možnosť. Úžasné na tom bolo to, že mali sme prvý stroj, prvé zariadenie, ktoré mohlo pomôcť. Čo je podľa mňa ešte významnejšie, bol Memex, čo je elektromechanický stroj, ktorý si ale uvedomuje jednu zásadnú vec. Medzi poznatkami sú prepojenia a my musíme tie veci prepájať. A potom už veľmi rýchlo nasledoval hypertext, nasledoval web, ktorý vymyslel Sir Tim Berners-Lee, zhodou okolností bol pred nejakým týždňom aj na Slovensku. Web, ktorý zasiahol veľmi silno do našich životov. Ja si dovolím predsa len ešte jednu poznámku k tej testing machine. Bolo to takéto nádherné zariadenie a okrem teda toho, že to bol stroj, tak spájal testovanie s učením. A tu je práve tá veľká motivácia. Určite veľa ľudí z vás si najlepšie, najtrvácnejšie vedomosti, ktoré má, sú tie, ktoré ste sa naučili na skúške alebo na tom teste, pretože vtedy sme boli práve motivovaní podať najvyšší výkon a vtedy, keď nám ten učiteľ povedal, že takto to má byť, tak si to možno pamätáme do konca života. Môžu tie stroje teda motivovať? Napriek tomu, že sú hlúpe,
Napriek tomu, že tie stroje, ktoré vymýšľame, vlastne pracujú len so znakmi a oni len simulujú to pochopenie, aj keď my im hovoríme inteligentné stroje, intelligent tutors, ale toto v skutočnosti takto nie je, môžu motivovať, lebo ľudia ich vedia vymysleť tak, že motivujú. A nemusia motivovať, keď ich ľudia vymyslia tak, že nemotivujú. A najdôležitejšie na tom je to, že tá motivácia nie je trvácna. Čo je, ale čo to posúva tieto všetky strojčeky ďalej, je teraz web. Všetci ho poznáme. Web je úplne úžasná vec, ktorá zasiahla do našich životov a pre vzdelávanie je to nádherný nástroj, pretože nám tu prepája množstvo dokumentov, čo môžu byť naše poznatky, prepája množstvo ľudí a potom v poslednej dobe prepája ešte aj tie strojčeky a tie mašinky, ktoré tam všetky sú. A táto celá sieť má veľmi zaujímavé vlastnosti. Hovorí sa tomu sieť malého sveta. Preto malého, pretože ona vykazuje bez toho, aby sme sa hocikto z nás o to pričinili, veľmi krásne vlastnosti a to sú také, že sme veľmi pekne v nej prepojení, či už ľudia alebo dokumenty. To určite mnohí vedia, že na 6 prepojení sa dostanete, povedzme, k prezidentovi Obamovi. Web je troška väčší, ako je nás ľudí na svete, ale tá sieť vykazuje rovnaké vlastnosti a teda na webe potrebujete zhruba tých 10-11. Web sa rozvinul do takých rozmerov, že ja nepoznám teda nikoho, kto by si vôbec trúfol povedať vtedy pred tými 20 rokmi, keď vznikol, že budeme hovoriť o biliónoch. O biliónoch používateľov, o biliónoch zariadení, ktorými k tomu pristupujeme. Je tam množstvo poznatkov. Stačí nám to? Ja som to už naznačila, že to najdôležitejšie, čo tam je, sú práve tie prepojenia. V tých prepojeniach je veľmi dobrý človek. My chápeme veci a vieme si ich dávať dohromady. Stroj vie dobre s nimi pracovať, ale stroj ich nevie automaticky odvodzovať tak, ako by sme chceli. A práve tu vidím tú nasledujúcu generáciu toho webu, ktorá by nám mohla pomôcť. Samozrejme, tých vecí je o dosť viacej. A práve tu je množstvo snahy, ktorá sa vykonáva. A tu tiež nesmie chýbať motivácia. Napríklad tu je hra, ktorú vymyslel jeden náš študent, ktorá práve takúto sieť vytvára. Čiže máme slovo a máme vymyslieť 3, 4, 5 podobných slov. Ako to vyhodnotiť, keď sa chcem hrať? Ako získať body? No máme na to nádherné nástroje, veď predsa samotný web bez prepojení by nám bol na nič. Samotný Google, ten krásny vzorček, ktorý má a informatici ho poznajú, vlastne berie do úvahy len prepojenia. Cez Google sa to dá krásne odhadnúť, kto čo najlepšie odhadol tie slovíčka. Takže ľudia, vzťahy, samozrejme dáta a metadáta. Aby som to teda zhrnula, na tom webe, ktorý nám nádherne slúži pre vzdelávanie, máme ten obsah, pre ktorý bol vlastne ten web vytvorený. Tí, ktorí ho vytvárali, vôbec nerozmýšľali nad tým, ako to bude teraz fungovať. K tomu sa pridala infraštruktúra pre aplikácie. To sú vlastne tie inteligentné strojčeky. A nádherné je to, že práve ľudia a veci začali zasahovať v posledných rokoch do webu, aj keď samozrejme prostredníctvom svojich zástupcov. Toto nám umožňuje napríklad pri učení také krásne veci, že študent má výučbový systém, zrovna tento sme napríklad používali pri výučbe programovania tento semester, a my sme do toho dorobili to, že študent môže pri učení označiť otázku, označiť čas textu, vyrobiť otázku, odpovedať na otázky a hrá sa. Samozrejme, on sa prišiel do toho systému učiť. Ale pri tom, že sa hrá, pri tom, že chce získavať body, napríklad, aj to je veľmi silná motivácia, tak sa vlastne naučí o mnoho viac. A pre mňa, pre učiteľa, je to tiež významné. Budúci týždeň tí študenti majú skúšku. A ja im dám skúšku, na ktorej budú otázky, ktoré si oni vymysleli. A som strašne zvedavá, teda, ako to nakoniec dopadne. Začala som s motiváciou a keď to teraz celé zabalím, tak by som veľmi rada s motiváciou aj skončila. Kreativita a motivácia sú veľmi prepojené a keď my chceme dosiahnuť niečo viac, tak to potrebujeme.
Ja som presvedčená, že motivovať môže každý z nás. Som presvedčená o tom, že keď budeme tú motiváciu okolo nás rozdávať, tak objavíme schopnosti v každom z nás a možno snáď si budeme aj menej závidieť. Hovorí sa, že každý deň treba urobiť dobrý skutok. Ja som si toto obmenila. Každý deň treba aspoň niekoho máličko motivovať. Tí, ktorí máme deti, to máme moc o dosť ľahšie, pretože práve v tom období, keď oni vyrastajú, tak je motivácia vlastne každodennou prácou. Ale skúsme všetci byť učitelia. Skúsme si naozaj každý deň povedať, koho by sme mohli motivovať, aby niečo urobil. A nie iba prijímať tú motiváciu a dokonca ju ani neprijímať mnohokrát, pretože ten študent na tú prednášku ani nepríde, tak ja sa môžem aj rozliať, samozrejme. Okrem toho, treba byť pripravený, samozrejme, treba pracovať. Bez toho to nejde. To majú taký problém tí, ktorí potom závidia. Ale ja som naozaj presvedčená o tom, že keď sa budeme navzájom všetci motivovať, tak objavíme to, čo je v každom to dobré. A na to, aby sme to objavili, potrebujeme budovať tie prepojenia. Tie prepojenia nie sú dôležité iba na tom webe. Dokonca je to naopak. Ten web vlastne vymysleli ľudia a vymysleli ich, aj keď nad tým nerozmýšľali, podľa toho, čo majú v hlavách. To sme sa aj v škole učili, že tam sú nejaké veci v tej hlave a oni sú poprepájané. A ani to vôbec nepotrebujeme vedieť, ako sú poprepájané. Ale potrebujeme vedieť to, že my potrebujeme rozmanitosť na to, aby sme dosiahli niečo úžasné. Preto, či veríte alebo neveríte, tak každý technik, ktorý sa dokáže oslobodiť a príde napríklad na koncert, tak sa mu v hlave pouvoľňujú prepojenia a dá možnosť, aby sa vytvorili nové. Každý umelec, ktorý sa zasa troška možno, že do toho svojho sveta viacej zavrie, nebude taký príliš otvorený a bude sa inšpirovať krásnou matematikou, ktorá je vlastne všade okolo nás, tak vytvorí kombinácie, ktoré budú pre ľudí ešte zaujímavejšie. A toto je veľmi dôležité a je úplne úžasný pocit, keď máte prezentáciu informatikou a tá prezentácia informatikou na počudovanie končí zahraním piesne na husle. To sa nám napríklad stalo na slovenskom finále Imagine Cup, ktoré bolo prednedávnom v Košiciach. Takže na záver, ako to bude vlastne? Budú šikovní ľudia, ktorí budú vymýšľať strojčeky a my sa potom budeme učiť pomocou tých strojčekov? Tak by si to mnohí študenti radi predstavovali a stále vypisujú do tých dotazníkov. Dajte nám streaming, my chceme z domu, z postele pozerať tie prednášky. Alebo to bude tak, že bude v popredí človek. Ja som presvedčená, že bez toho človeka to nejde. A on nemôže byť iba vzadu, on musí byť vpredu. A je to úžasné motivovať ľudí. A kto na to raz príde, tak je to potom vlastne nákazlivé. Keď na to raz prídete, aké je to krásne, keď niekoho na niečo namotáte a potom vidíte tie žiariace očká, tak jednoducho sa namotáte sám seba do toho, že budete namotávať ďalších ľudí. Ďakujem.